Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Todová a mojim hosťom je podpredseda Národnej rady Milan Laurenčík z SaS. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Máme prvý deň lockdownu a strana SaS vetovala to, aby zostali zavreté aj školy. Čiže školy sú otvorené. Prečo? Tak myslíme si, že vzdelávanie našich detí je veľmi dôležité a za ten rok, čo boli vlastne vzdelávaní online, tak veľa utrpeli, čo sa týka vzdelania. A považujeme to za dôležité, aby tie školy ostali otvorené. Keď môžu ostať normálne iné prevádzky, kde chodia ľudia do práce, tak si myslíme, že aj tie školy sú pre tie deti vlastne nejaké zamestnanie a mali by ostať teda otvorené. Aj teda ostávajú otvorené a na tých školách je ten režim nastavený tak, že nevnímame to tak, že by tam existovalo nejaké veľké, mimoriadne veľké nebezpečenstvo prenosu tej choroby. Sú tam nastavené nejaké testovania. Je tam nastavené to, že keď sa otestuje nejaký žiak, ktorý môže byť pozitívny, tak tá trieda ide do karantény. Takže aj z dát, ktoré máme k dispozícii, alebo ktoré naši ministri majú k dispozícii, je dané, že tá počet tých nakazených predstavuje nejaké 1,8% alebo niečo také. Takže v podstate máme 82% škôl otvorených, sú prezenčne, sa učí. Nevnímame to za ako nejaké veľké nebezpečenstvo. My sme v Newsfiltri napísali, ak niekto čakal, že nové rekordy a najhoršia pandemická situácia na svete nakopne vládu k ráznym činom, pretiera si práve oči. Kompromis, na ktorý sa Heger, Matovič, Kolár a Sulík zmohli, nič nerieši. Akurát predlžuje agóniu, na ktorej konci budú zničení zdravotníci, veľa mŕtvych a vyčerpaná spoločnosť. Čo by ste na to povedali? Tak myslím si, že to sú dosť silné, odvážne tvrdenia, takto dopredu to nejako prejudikovať. Si myslím, že by sme mali ozaj počkať, ako ten lockdown zaúčinkuje a je tam predsa nastavené, že do nejakej doby sa prehodnotí a budeme vidieť na základe tých dát, ktoré sa budú dennodenne sledovať, že aká tá situácia bude a na to budeme reagovať. Ale toto sa mi zdá dosť ako také, že písanie nejakých takých katastrofických scenárov, že takto to nejako skončí. Ako vnímate to, že predsednička Za ľudí Veronika Remišová ako jediná hlasovala proti lockdownu, proti tým opatreniam, s odôvodnením teda, že jej to nepríde spravodlivé pre zaočkovaných? No, je to asi otázka na Veroniku Remišovú, ako to ja vnímam. Mne sa zdá, že snaha tej vlády bola taká, alebo celej tej vládnej koalície, aby to bolo konsenzuálne prijaté a nie je to asi nejaký dobrý signál, že jedna predsednička využila vlastne možnosť hlasovať proti, aj keď má na to samozrejme právo a možno, že mala také informácie, že jednoducho nevedela sa s tým stotožniť. No, my sme takisto bojovali za to, aby očkovaní mali viacej slobody, aby mali viac výhod ako tí neočkovaní, ale nakoniec došlo k nejakému konsenzu na tej vláde. Takže, čiže ste ustúpili? V podstate sme ustúpili, áno. Mali ste vy COVID, alebo poznáte niekoho vo vašom okolí, kto zomrel na COVID? Poznám. Ja som COVID teda nemal, aspoň teda o tom neviem, jak som možno, že mal nejaký bezpríznakový. Som vlastne trikrát očkovaný, ale v mojom okolí mám takúto skúsenosť a dokonca pomerne veľmi blízku mojho zaťa babka zomrela na COVID a pomerne malo to rýchly priebeh a myslím si, že keby boli nejaké iné okolnosti, tak sa to nemuselo stať. A museli ste, alebo stalo sa vám, že ste presvedčili niekoho, aby sa dal zaočkovať? No, presvedčil som moju nevestu. Možno, že dostanem aj tú sprostredkovateľskú prémiu, alebo ako to hovorí. No, to chcel len vyskúšať z recesie, že či to funguje. A normálne mi prišlo teda, že som splnil všetky podmienky. Ona mi dala ten kód, ja som sa zaregistroval a tak uvidím, či mi prídu 30 eur. Potom ich darujem na nejaký dobročinný účel. Hoci ste podpredseda Národnej rady, nepatríte k veľmi viditeľným poslancom. Prečo? Neviem na toto nejako odpovedať. Čo pokladáte za niečo viditeľné? Že nesnažím sa zapájať do nejakých takýchto emotívnych nejakých vecí, kde sa ten človek akože zviditeľný, ale mám na starosti určitú agendu, ktorú v strane teda zabezpečujem. Je to regionálny rozvoj,
V podstate venujem sa regiónom, som okrem toho, že som poslanec Národnej rady, som aj poslanec Žilinského samosprávneho kraja. Aj starosta Tierchovej. Aj vicežupan, aj starosta Tierchovej. Takže tie zákony, ktoré sa týkajú tejto oblasti, tak v podstate som gazda, keď ich za stranu riešime a tým sa vyjadrujem. Tam sa vždy nejako dohodneme, ako budeme hlasovať, aké pozmeňovaky dáme, alebo teda ako sa postavíme k tým zákonom a neboli to také témy, ako napríklad interrupcie, alebo niektoré iné, kde sa ľudia zviditeľňujú. A zase na druhej strane ani nie som asi taký typ, že by som teraz začal tam robiť v parlamente nejaké, neviem, nejak sa tam ukazovať, hej, že bojovať s niečím, alebo s niekým, aj keď teda mám určitú agendu, ktorú riešim, ale asi tak. Ale trochu tam bojovať musíte, lebo ako podpredseda parlamentu v podstate asi taká najčastejšia vec, ktorá sa týka nejakého konfliktu, ktorý sa hovorí, že je teda dôležitý v politike, je o tom, že upozorňujete poslancov SNS neustále a teda im podobných, aby si nasadili respirátor. A oni väčšinou neposlúchajú. Ako to je? No tam by som vás chcel trošku opraviť, nielen poslancov SNS, ale vlastne všetkých. Mne to jedno, či to má niekto z koalície alebo z opozície. Snažím sa teda o to, aby tie rúška mali alebo respirátory a najviac samozrejme sa do konfliktu dostávam práve s poslancami SNS, pretože oni to majú asi nejakú svoju volebnú agendu a oslovujú tým svojich voličov, že sú takí rebeli a že to nebudú dodržiavať, no tak s nimi ako prichádzam dosť často do konfliktu. Ale napríklad som prišiel aj s pánom poslancom Ficom do konfliktu, keď mal to plexisklo povestné a som teda vyhodnotil, že to Ficovka nie je... Ficovka to už volajú novinári. Áno, že to nie je taká ochrana tváre, ktorá spĺňa tú vyhlášku, no tak vtedy som tiež ako trošku zbudil, ako rozčeril to mediálne prostredie, že som si dovolil pánovi poslancovi Ficovi povedať, aby opustil salu a išiel si zobrať respirátor. No, tak... Ale uposluchol vás? Uposluchol, ale nezobral si, nevrátil sa už potom do sály. Čiže opustil sálu, ale už sa nevrátil. No a ako je to s tými poslancami LSNS? Vy vlastne ich upozorníte, aby si dali respirátor a oni uposluchnú? Niekedy uposluchnú, niekedy nie. Záleží to aj od konkrétnej situácie. Viete, keď tam niečo sa také rieši, kde už je taká vypätá atmosféra, ja potom vstúpim ešte s takýmto niečím pre nich, akože že banálnym, no tak vtedy ako protestujú a nedajú si, ale to riešim tým, že ich vykážem jednoducho. No dobre, ale oni odídu, keď ich vykážete? Raz poslanec Cuja odišiel, a raz som vykázal tuším štyroch naraz, tak tí neodišli na protest, tam ostali, ale vtedy, keď ich vykážem, tak vlastne oni sa nemôžu zapájať do rozpravy, môžu iba hlasovať a nemáme taký nejaký inštitút, aby som ich dokázal odtiaľ dať preč z tej sály, tak neuposluchnú. Čiže ich vykážete, zostanú tam, prídu o nejaké povedzme práva, ktoré poslanec má, zapájať sa do debaty, faktické poznámky. Ale teda zakázať hlasovať im nemôžeme. Nie, to je priamo v ústave, že nemôžeme zakázať hlasovať. Je to postačujúce? Lebo už sa kvôli tomu aj debatovalo o nejakej parlamentnej stráži. Tak nie je to postačujúce. Ono to nie je to len to prvé vykázanie. Prvé vykázanie je také akože nejaká žltá karta. Keď ho vykážete druhýkrát, tak v podstate má už takú ďalšiu kartu, možno, že ešte nie červenú, ale príde o pol platu. A to už je 2000 eur. Takže už aj toto sa stalo, že som napríklad poslanca, teraz neviem, chci spomenúť, jak sa volá. Kufu som vykázal a on prišiel vlastne o pol platu. A takisto aj z LSNS som vykázal, už boli vykázaní dvakrát a niektorí dokonca štyrikrát. A keď je za mesiac vykázaný štyrikrát, tak príde o celý plat. To sa stalo napríklad poslancovi Krupovi, Petrovi Krupovi. Mm-hmm. Takže príde, že takáto sankcia tam je. No tak viac v tom momentálne nevieme urobiť. Hovorí sa o tej parlamentnej stráži už dlhšie. Ja som bol teda nastavený, takže mne sa to zdalo akože také strašné niečo, aby v dnešnej modernej dobe, keď tí ľudia by tam mali normálne rozumne sa ako chovať, aby tam niekoho vyvádzali. To už je ešte k tomu také, poslanca, ktorého si zvolili občania. Reprezentanta občanov. Bol som dlho akože proti niečomu takému, ale vidím, že to dospelo do takého štádia, že asi to bude nejak nutné vyriešiť aj takto. Tie vystúpenia sú tam niekedy dosť agresívne. Nemáte obavu, že tam príde aj k nejakým fyzickým potičkám?
Napríklad konkrétne poslanec Suja. Áno, ono sa to tak možno javí. On tak strašne kričí, má taký ten prejav veľmi hlasitý. Moje, keby mikrofóny vypli, tak ho je počuť normálne. Takže možno, že sa zdá, že je taký agresívny, ale nemyslím si, že by to došlo asi až niečomu takému, že by sa tam niekto bil, alebo nejak tak fyzicky utočil. Aj keď napríklad, keď som toho pána poslanca Fica vtedy upozornil, aby odišiel, tak jeho kolegovia zo Smeru ho prišli brániť, dokonca pani poslankyňa Valová vlastným telom tam prišla predo mňa, že čo si to dovolujem, a mne branilo vo výkone funkcie. Som nemohol si pomaly mikrofóny chytiť, aby som nedošlo k nejakému fyzickému kontaktu medzi mnou a ňou, a normálne mi tam ako kričala, že tak ma vykažte, ja vám nedovolím viesť tú schôdzu, keď ste si toto dovolili voči poslancovi Ficovi. No tak aj takéto niečo, takému niečomu dochádza, ale myslím si, že až tak ďaleko, aby sme sa tam byli, tak to nie. Čo by ste označili za takú najemotívnejšiu vec v parlamente, ktorú ste ako podpredseda zažili? No mňa, keď som bol z začiatku ešte vo výkone tej funkcie, tak dosť také emotívne bolo práve vystúpenie poslanca Suju, ktorého som napomínal, a on tam prišiel ozaj predo mňa, sa tam postavil a normálne som mal chvíľku strach, že z neho išiel také niečo, že prišiel, postavil sa pred ten rečnícky pult a začal mi tam teda dohovárať v úvozovkách, že čo som si to dovolil a že mám rôzny meter na nich a na koalíciu, ale to bolo také dosť také nepríjemné, no, pre mňa tedy. Riešite to nejak aj na úrovni vedenia Národnej rady? Aký je napríklad k tomu prístup Borisa Kollára? Lebo viem, že predseda Výboru pre obranu a bezpečnosť, pán Krupa z Olano, mu aj adresoval list so žiadosťou, že čo má urobiť na výbore, keď poslanec napríklad si nedá rúško, tam to robil Marian Kotleba. No, riešime toto na úrovni grémia. Na úrovni grémia vždy, keď je pred schôdzou grémium poslanecké, tak aj Boris Kollár sa snažím dohovárať, aby teda dodržiavali tie pravidlá. V podstate oni povedia, že tí ľudia, čo tam chodia na to grémium, tých zastupcov, že im to odkážu, ale že oni nevedia zaručiť, lebo že poslanec má mandát slobodný a on nemusí nikoho poslúchať, ale že teda, že im to povedia. No a tam to je asi jediné, kde sa týmto zaoberáme. Ten prípad, čo ste hovorili, že pán poslanec Krupa požiadal, áno, na výbore je to v tom rokovacom poriadku, takže on ho nemôže odtiaľ vykázať. Môže prerušiť ten výbor. Ale tým pádom sa vlastne stane to, o čo im ide, že znefunkčnia rokovanie výboru. No tak tam by zrejme stalo za to, aby sa rokovací poriadok výboru upravil. Ak si nevieme vynútiť dodržiavanie pravidel od poslancov, ako si ich potom máme vynúcovať od bežných ľudí? No toto máte pravdu, je to veľmi zlý príklad, keď takýto príklad my dávame, že vlastne my sami tam nedodržujeme tie pravidlá, teda nie všetci, ale niektorí, a potom chceme, aby ľudia ich dodržiavali. Je to ozaj zlý príklad. Žiaľ, nemáme to nastavené v tom rokovacom poriadku tak, aby sme ich donútili, aby to dodržiavali. Ako sa cítite, keď za rečnícky pult príde poslanec fašistov Medvecký v maske? Tak bolo to také komické. No, každý sa snaží asi nejak zaujať. Niekto zaujíma argumentami a tým, čo hovorí. No a niekto asi tak, ako vyzeral. Na druhej strane, ja som aj bol proti tomu, aby sa nemohli používať vizuálne pomôcky. Keď som to chápal ako vizuálnu pomôcku, že si donesol nejakú pomôcku, kde chcel on demonstrovať nezmyselnosť tých rúšok a tých respirátorov, tak tam by som to bral, ale akože, neviem, bolo to také komické a viac menej divadlo. A myslím, že aj jemu to nejako moc nepomohlo. Ja som tak čítal tie statusy na jeho nejaké fanpage a tí ľudia ho tam kritizovali, aj tí vlastní. My novinári často, keď sa započúvame do rozpravy, napríklad, že na celý deň, tak si píšeme medzi sebou, že je to psychicky náročné vlastne počúvať tých fašistov, počúvať Blahu a takéto veci. A môžeme aj odísť a počkáme si, kým príde poslanec, ktorý nás zaujíma, ale vy ako podpredseda parlamentu tam musíte vlastne stále sedieť. Aké to je pre vás a počúvate to, alebo tiež akože skôr vypnete? Moc sa vypnúť nedá.
Musím to počúvať už len preto, lebo aby sa tá rozpráva neodchylovala od témy, lebo aj to je porušenie rokovacieho poriadku, takže počúvať to musím, pretože keby som to nepočúval a napríklad sa ten rečník odchýli od témy, tak hneď tí kolegovia z tej protistrany začnú na to reagovať a vtedy musím vedieť zareagovať, nemôžem si to len tak nechať. Ale je to ozaj náročné počúvať, lebo sú to rôzne témy, to akože je jedna vec a niektoré tie príspevky, no niekedy pochybujem, že ten dotyčný, akože má všetko, že je pri nejakom zdravom rozume, keď takéto príspevky ako tam, všetkých 5 pohromade. Áno, že má všetkých 5 pohromade, lebo sú to ozaj niektoré aj hoaxy, aj vymyslené veci, ktoré sa nezakladajú na pravde a on to tam prezentuje ako nejakú pravdu a snaží sa takto nejako zaujať tých svojich voličov. No, je to náročné. Hovoríte si vtedy, že to je obraz spoločnosti? Áno, v podstate máte pravdu, lebo ten vlastne výsledok toho parlamentu je tak, aký je tá naša spoločnosť. Tak každý si volí tých svojich podľa tých programov, aké majú, aj podľa toho asi, ako sa tí ľudia javia. Je to určitý výsledok alebo taký obraz spoločnosti, v akom sme stave. No. Je v parlamente aj niekto, kto tam podľa vás politicky vyrastol? Neviem teraz na túto zásku odpovedať, ani si to neviem rýchlo spomenúť, že kto by... Niekto, kto vás zaujal ako nejaká hviezda vychádzajúca politická, alebo tam, stabilná, už videná. To by tam taký bol. Tak ja tak vnímam poslanca Pellegriniho, že on v podstate, ja som v parlamente od roku 2010, on bol vtedy tiež asi tak, neviem, či bol druhé funkčné obdobie, alebo volebné obdobie a myslím si, že on je tam taký, že začínal možno, že nejaký asistent nejakého poslanca a dostal sa vlastne až na premiéra. Nedávno strana Sme rodina na koaličnej rade navrhla, aby sa Juraj Šeliga vrátil do funkcie podpredsedu parlamentu. Chceli by ste to aj vy? Ak to bude dohoda koalície, ja s tým problém nemám, ale myslím si, že Juraj Šeliga sám nejak hovoril, že on to nebude, že on nebude kandidovať. Myslíte si, že sa môže vrátiť po tom, čo vlastne odstúpil kvôli tomu, že porušil tie protipandemické opatrenia? Ja si myslím, že to bolo zbrklé rozhodnutie jeho vtedy. Vy by ste neodstupovali. Že to tak urobil. Viete, že tá situácia bola vtedy taká, že možno, že dochádzalo k rôznym iným veciam. Takto, že bol to asi za taký priestupok veľký trest, aby odstúpil. Tak mal zaplatiť pokutu alebo niečo také, že... Váš župan Juraj Droba zostal vo funkcii bez problémov? Áno. Oľutoval to a neviem, či bolo to nejak riešené. Však sú na to nejaké orgány, ktoré by mali zaujať nejaké stanovisko, dať mu pokutu a vyriešiť. Čiže to. Keby sa Šeliga vrátil, bolo by to podľa vás v poriadku? Ja by som nemal problém zahlasovať, keď bude kandidovať. Aký je Boris Kollár predseda parlamentu? Nerad by som svojich koaličných partnerov takto hodnotil, ťažká otázka. Ja Borisa poznal vlastne od začiatku jeho politickej kariéry, predtým som nevedel, že nejak existuje. Myslím si, že sa snaží, aby to v tom parlamente bolo tak, aby sme boli takí akože priatelia všetci, že aj tá koalícia s tou opozíciou, on dokonca povedal, že keď budú chcieť opozičníci zvolať grémium, oni na to nemajú 3 kluby, aj, takže on vždy im dá ten svoj, aby mohli rátať s tým, že aby oni mali také právo, dokonca keď nemajú niektorý klub, tak môžu sa zúčastňovať grémia, takže sa snaží, aby sme tak spolu pôsobili, aby sme sa rešpektovali a boli takí, aby to tam ozaj dobre vyzeralo v tom parlamente. Takže z toho hľadiska je, myslím si, že normálny predseda parlamentu a hlavne ja u neho vnímam to, aspoň teda mal takú skúsenosť, že to, čo on akože povie, tak sa snaží, aby to bolo dodržané, že nejako z hľadiska toho, že ako riadi parlament. Samozrejme už v tej politike to je iné. To som sa chcel spýtať ako ďalšiu otázku, že aký je koaličný partner? No tak my sme ho, možno sa zaregistrovali, sme ho vyzvali, aby prestal robiť takúto nejakú ľubivú kampaň a bojovať proti opatreniam a reformám, ktoré chceme prijať, lebo to nie je dobré, je to populizmus a že mal by si vlastne uvedomiť, že
na ktorej strane tej barikady je, že je v koalícii a aj keď niekedy nesúhlasí možno s niečím, tak keď sa to nakoniec dohodne v tej koalícii, tak za tým by sme mali stať. Môže koalícia ďalej fungovať, keď on blokuje zásadné reformy, národné parky, nemocnice, súdnu mapu? Bolo by to veľmi zložité, ale akože tá koalícia by mohla mať takú miernu väčšinu jedného poslanca, ale je to strašne náročné. My to videli teraz presne pri tých parkoch, keď sme vlastne museli to hlasovanie nejak časovať tak, aby sme to boli schopní teraz prijať. Sa to zase odložilo, to hlasovanie? Teraz sa to odložilo, ale verím, že strana Sme rodina pochopí, že tie reformy treba prijať a že ich príjmeme. Myslíte, že už teraz sa to schváli, aj tie národné parky? Ja si myslím, že áno. Že schválime všetky. Vaša poslankyňa pani Halgašová už bude za? Uvidíme. Rozprávate sa s ňou? My sa ako na kluboch rozprávame, ale samozrejme, keď niekto má nejaký názor, že výhradne že s niečím nesúhlasí, tak my nemáme to nikde povedané, že musíme všetci do nohy hlasovať rovnako, tak si uplatní svoju výhradu, ktorú má, hlasuje slobodne. Tak, no ale tá matematika je tam taká, že nemusia všetci hlasovať rovnako za, aj tak ten zákon môže prejsť. Tak niekedy sa nejaký ukáže, že poslanec, že nesúhlasí s tým, má s tým nejaký problém, no tak nehlasuje alebo sa zdrží. Ako vnímate generálneho prokurátora Maroša Žilinku? Trošku ma sklamalo jeho používanie toho paragrafu 363. Myslím si, že tam by mal nechať priestor súdom, aby rozhodli a ja si myslím, že prokurátor je žalobca, že on by mal v podstate na tej strane medzi tými orgánmi činnými trestnom konaní na tej strane žalobcu a nemal by robiť sudcu. Prípadne aj obhajcu. Alebo obhajcu. Niekedy sa to tak môže javiť. Vy ste členom osobitného kontrolného výboru na kontrolu NBU a tento úrad je tiež roky v podozrení, že dával previerky aj ľuďom, ktorí ich nemali mať. NBU ale hovorí, že za to nemôže, lebo vraj rozhodovali tak, aké dostávali podklady od príslušných orgánov, od SIS alebo od polície. Veríte tomu? Ja som členom toho výboru vlastne od začiatku, jak som bol v parlamente od roku 2010, vlastne už tretie volebné obdobie, čo som v parlamente. Dokonca som chvíľko jeho predsedom, keď kolega Galko vtedy od nás odišiel. My také máme možnosti na tom výbore, tak vždy nám vlastne tí pracovníci toho výboru preukázali, že tie rozhodnutia, ktoré prijali, boli v súlade so zákonom o NBU. Takže ťažko mi povedať, že či tam došlo k niečomu. V jednom prípade sa raz stalo, že neviem, či už teraz to bol policajný zbor, to bol tuším, že keď sa udeľovala previerka, tak dal nejaké stanovisko alebo nejaké informácie a keď sa potom previerka otvorila, sa preverovala, tak tie informácie boli opačné, respektíve neboli tam všetky. Nemôžem povedať teraz, že pri akom prípade to bolo, pretože tieto rokovania výboru sú neverejné a tie informácie, ktoré tam máme, sú dôverné, ale vždy bolo preukázané, alebo vždy to sme videli tie informácie, ktoré nám poskytli, že sú v súlade s tým zákonom. No tak oni v podstate analyzujú tie informácie, oni si nemajú nejakú svoju činnosť, že by ich mohli zisťovať nejakým iným spôsobom, ako tým, že požiadajú jednotlivé príslušné organizácie, ktoré tie informácie majú, aby im poskytli. A keď na tom stupe dojde k nejakej chybnej informácii, tak sa môže stať, že dostane niekto previerku, ktorý by ho nemal dostať. Má predseda úradu pán Konečný vašu dôveru? Ja som bol vtedy, keď bol vlastne volený, tak vtedy som mu hlas dal a nemám nejaké také informácie na neho, že by nejak tak pochybil, aby som nejak menil svoje stanovisko, ale samozrejme, že toto je otázka aj na celú koalíciu, že či chce, aby tam taký riaditeľ bol, alebo nebol. No, zatiaľ je ten zákon nastavený tak, že ani nemáme veľkú šancu niekoho tam vymeniť, nemu to funkčné obdobie
musí skončiť. Teraz sa hovorí o tom, že ako keby úrad otvára previerky tým vyšetrovateľom alebo aj prokurátorom a že to je tiež nejaká forma tlaku na to, aby sa nevyšetrovali veľké kauzy. Rozprávali ste sa o tom na výbore? Rozprávali sme sa o tomto otváraní previerok, tak nevidím to ako tlak, no tak ten úrad musí, keď dostane informáciu, že sa niečo deje, tak on tú previerku musí otvoriť a preveriť, pozvať toho dotyčného na bezpečnostný pohovor a prípadne preukázať, zistiť, že či tie informácie, ktoré o ňom sa zverejnili alebo ktoré sa dostali na ten úrad, že či sú správne, či sa zakladajú na pravde alebo nie. V podstate tam ten úrad asi nemá inú možnosť, aby neotvoril tú previerku. A tie informácie nejaké boli. A už to vyhodnotenie nejaké bude, to uvidíme. Čiže zatiaľ to nevnímate ako nejaké účelové konanie? Nevnímam to ako účelové konanie. Preverovali ste aj tie informácie o tom, že Robert Fico mal vybavovať previerku svojej priateľke pani Salajovej, ktorá je čakateľka na prokuratúre. K čomu ste dospeli? Ja som bol jedným z tých, ktorý zvolal vlastne zasadnutie toho nášho výboru, pretože keď tá informácia prenikla z tých nárovok, tak som to považoval za dôležité, aby sme sa tým zaoberali. Znovu, no, som viazaný tajomstvom, alebo teda nemôžem dôverné informácie vynašať, ale neprišli sme k tomu, že by sa nejaké informácie z MBU ohľadom tých otázok, ktoré akože pán Fico sa chválil, že nejak získal, že by sa k nemu aj dostali, pretože časovo to jednoducho bolo ináč. A keby to aj tak bolo, tak tie otázky boli také, ako by som sa vyjadril, také nejaké jednoduché alebo také základné, ktoré, na ktoré sa ona nemusí vôbec pripravovať. Aj, že sa vás opýtajú, že či tento účet banky je váš alebo nie. No tak poviete, je alebo nie je. A tam ide o to, že či ten človek hovorí pravdu alebo nehovorí pravdu. Že či je nejakým spôsobom vydierateľný alebo nie je vydierateľný. Takže ona to... Neboli to nejaké také otázky, ktoré by boli, na ktoré by sa trebalo pripravovať ako na maturitné otázky. Takže keby aj bola vedela, tak sa nič skôr sa nedozvie. Mohol Fico chváliť pred tou spoločnosťou? Tak som to vnímal, že sa nejako chvastal. Aj som si dal, teda overoval som toho človeka, on tam spomínal nejaké meno, tuším Martin. Mm-hmm. Koľko takých ľudí tam robí, tak na úrade mám také dom, že robia traja, ale nerobí nikto v podstate na tom oddelení, čo sa týka previerok. Robia inde. A nakoniec z toho, keď som si to tam potom pozrel, ten rozhovor na tej chate, tak to mohol byť aj niekto iný, ktorý mohol mať nejaký Martin, mohol mať zase nejaký kontakt na človeka na MBU, na tomu sa zabraniť nejako nedá. Ale skôr, ako ste hovorili, že to bolo asi také, že Robert Fico sa potreba pochváliť. Boli ste aj v komisii, ktorá prešetrovala samovraždu Milana Lučanského. Smer dodnes hovorí teda, že išlo o vraždu. Ako vnímate, že Pavol Gašpar na tých nahrávkach navrhoval Robertovi Kaliňakovi, aby vypovedal tak, že vlastne Ľudovíta Mákoa navrhol na funkciu práve Lučanský? Lebo že teda on už to nemôže potvrdiť ani vyvratiť. No tak toto je také akože tancovanie na hrobe niekoho, že hoďme to na ňo, že on už to nemôže povedať. Bolo to také divné vyjadrenie. Ale ak sa pýtate, že som bol v tej komisii, tak my sme tam nejako nezistili nejaké také pochybenia tých príslušníkov z OVS, že by to mohlo byť ináč, ako to bolo prezentované, že to bola to v podstate podľa všetkých tých informácií, ktoré sme dostali, tak to bola samovražda. Zobrali ste niekedy vy svoje dieťa so sebou na služobnú cestu? Ja som ani na nejaké služobné cesty nechodil, takže som ani nezobral žiadne svoje dieťa na služobnú cestu. Pretože predseda sa z Richard Sulík zobral dceru vládnym špeciálom do Dubaja, pretože je s ňou vraj málo. Ale to je predsa už taká základná vec pre každého politika, že toto sa nerobí, nie? Richard Sulík toto nejakým spôsobom vysvetlil, ja si myslím, že to dosť dobre vysvetlil. On to určite, on ju určite tam nebral za tým účelom, aby ušetril možno nejakých 300 alebo 500 eur na letenke. Zobral si ju asi preto, že ozaj potrebuje s ňou byť a bolo tam voľné miesto, takže mohla ísť. Už dopredu išiel s tým, že on si tú cestu uhradí. Dokonca keď sme to takto zobrali, tak ešte ušetril aj na nákladoch, ktoré by mal on za ubytovanie, pretože nebývali s tou delegáciou, byla súkromne za svoje peniaze. No. Ale bola to nešťastne formulovaná, nešťastne urobená tá cesta. No, nebolo to šťastné. Je lepšie tráviť čas s deťmi inak.
Prosím? Je lepšie tráviť čas so svojimi deťmi inak. Tak, zase neviem, koľko má toho času Richard Sulík v tej pozícii ministra. Zrejme asi nemá až toľko voľného času, takže možno, že z tohto hľadiska by som to chápal, že chcel s ňou chvíľu byť a tá príležitosť taká to bola. Igor Matovič povedal, Richard Sulík povedal na začiatku tejto vlády, keď sme dohadovali koalíciu, že toto je jeho posledné vládnutie. Má svoj ranč v Austrálii a chce ísť potom žiť do Austrálie. Ja s tým počítam, že splní tento sľub, ktorý mi osobne dal. Spolieham sa na to, že dodrží to, čo hovoril takto pred rokom a pol. Je toto posledné Sulíkové vládnutie? Nemyslím si. Ja som aj v Republikovej rade Slobody a Solidarity a my sa chystáme, že pôjdeme aj do ďalších volieb s lídrom Richardom Sulíkom. Takže verím tomu, že Richard Sulík bude premiér budúcej vlády. To už je jasné, že idete do ďalších volieb s lídrom Richardom Sulíkom? Tak to sa o tom bavíme, no tak vždy sa to môže nejako ináč zmeniť, ale takto sme nastavení a nehovoríme o tom, že by niekto iný mohol byť líder kandidátky a verím tomu, že to bude Richard Sulík a že tie voľby budú pre nás úspešné. A vy vidíte niekoho v SaS, kto by ho mohol nahradiť? Tak v SaS máme veľa kvalitných ľudí, ktorí... Napríklad? Neviem, no, teraz by som, aby som kolegom, všetci sú kvalitní, hoci, ktorý by to mohol byť, ale samozrejme bližšie v tom vedení. Máme tam Braňa Grelinga, Janu Ciganíkovú, Marian Vyskupič. Ja si myslím, že by sa našiel určite človek, ktorý by tú funkciu vedel zastávať, ale v tejto situácii si myslím, že by to bolo predčasné a že Richard Sulík ešte má čo povedať aj v slovenskej politike, ale aj teda vo vedení tej našej strany. Vám bolo ľúto, keď odišla Lucia Ďuriš-Nikolsonová? Osobne mi to bolo ľúto, pretože ja ho poznám aj ako človeka, takže som to tak vnímal, že to bolo tiež také nejaké zbrklé rozhodnutie z jej strany. A stále som s ňou teda v priateľskom kontakte. Keď hovoríte, že veríte tomu, že Sulík bude premiér v budúcej vláde, tak si myslíte, že SaS bude najsilnejšou z tých strán, ktoré, dajme tomu, sú na tej slušnejšej strane politického spektra? Áno, tak to nejako. Neviem, či vyhráme voľby, to by som asi mal veľké odvážne tvrdenie a veľký optimizmus, ale myslím si, že to tak nejako vykryštalizuje, že budeme mať tú možnosť, aby sme zostavovali vládu. Ale to by ste sa asi museli ešte s niekým spojiť, nie? Tak samozrejme, že 53% asi nebudeme mať. Ale myslím aj do predvolebnej koalície. Aj do predvolebnej koalície, to si myslíte, neviem. To si myslíte, že sa nestane? To asi nie. Takéto nejaké debaty nemáme. V podstate môžeme zobrať niekoho na našu kandidátku. Takto robíme napríklad z OKS, tam máme poslancov, ktorí sú poslancami za nás, takže keby sa niečo takéto udialo. No teraz máme túto platformu, ktorá odišla zo Za ľudí, tak to sú vlastne ľudia, ktorí sú neni naši členovia. A čiže pani Kolíková určite nebude líderka kandidátky, keď hovoríte, že to bude pán Sulík? Tak zase, viete, ako beriete ma takto hneď za slovička, no tak dovtedy, kým tie voľby budú, sa všeličo môže udieť. To je ako ďalšia vec, ale zatiaľ sme nastavení tak, že to bude Richard Sulík. Ale to som chcel dopovedať, že na tej našej kandidátke sa môžu objaviť aj nejakí ľudia z iných strán, ktorých si zoberieme, ale asi nejaké koalície, to nemáme tu zatiaľ v pláne, že by sme robili predvolebné koalície. Tak ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol podpredseda Národnej rady z SaS Milan Laurenčík. Ďakujem aj ja. Prajem pekný deň. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.